rozumie, informácie o spracovaní urbanistického plánu, štúdie, štvrtá etapa rekonštrukcie námestia SNP predkladá pán inžinier Kašer. Sa páči. Ďakujem. Určite máte vedomosť, už od roku 2004, kedy bol schválený územný plán mesta Zvolen, máme naplánovanú pokračovanie rekonštrukcie námestia SNP vo Zvolene. A taká najradikálnejšia rekonštrukcia alebo prestavba nás čaká okolo Zvolenského zámku a Zámodského návršia, kde vlastne v územnom pláne bolo povedané, že by bolo dobre preložiť terajšiu Masarykovú ulicu ako dopravný prieťah mestom smerom k železničnej trati, to znamená južne od Zámodského návršia. A takýmto riešením vlastne by sa odstránili dva najvýznamnejšie kolízne dopravné body v meste Zvolen, ktoré sa prejavujú v súčasnosti, a takýmto riešením by sa nám vlastne podarilo pričleniť alebo rozšíriť priestor námestia SNP aj po Zámodské návršie a bez kolízne, bez nejakého prerušenia dopravným prieťahom pripojiť Zvolenský zámok k námestiu aj teda pešou nohou, priamo pešími komunikáciami. V roku 2011 bolo toto riešenie spodrobnené v územnom pláne pamiatkovej zóny, ktoré takisto schvaľovalo mestské zastupiteľstvo, kde bolo teda spodrobnené a kde bola podrobnejšie vyriešená prekládka Masarykovej ulice. Takže v podstate Masaryková ulica je navrhnutá na preloženie od terajšej železničnej stanice. Tam by vlastne vznikol nový kruhový objazd a išli by sme súbežne s železnicou južne od parku Štefana Višňovského. Tu by bolo potrebné vybudovať nové mostné prepojenie alebo popod existujúci Dobronivský most. By sme sa mali dostať ďalej tým obchvatom a v mieste terajšieho parkoviska pod zámkom by sme sa mali vrátiť naspäť na križovatku ulic Jesenského, Iskrova a Masarykova. Tu by mal takisto vzniknúť nový kruhový objazd a takto by sme nad jazdom mali pokračovať ďalej Masarykovou ulicou. To znamená, Masaryková ulica v úseku týchto dvoch nových okružných križovatiek by sa v tomto úseku zrušila a preložila by sa južne od zámku. Akým spôsobom by bolo zapojené sídlisko Sekier, a teda v južnej časti mesta, existujúci Dobronivský most by obkrúžil alebo obklúčil by takým objazdom existujúcu fortifikačnú stavbu Bastión a tú križovatkou tvaru T by sa zapojil do preloženej Masarykovej ulice, čiže bola by tu zrealizovaná taká dopravná slučka a tak by potom pokračovala na jeden a na druhý smer. Týmto riešením teda by sa dala zrušiť celý tento úsek Masarykovej ulice a takým riešením by sme mohli potom architektonicky pričleniť Zámodské návršie aj park Štefana Višňovského bez kolízne k námestiu SNP. Predpokladáme, je to potvrdené už aj v pamiatkovej zóne dopravnými prieskumami, ktoré robila spoločnosť Meta, pán inžinier Kyseľ, že by sa jednoznačne jednoznačne by sa splynulejšia by bola aj doprava, aj premávka na týchto komunikáciách. Dôvod tých dopravných kongestí, ktoré sú tam v súčasnosti, je hlavne ten, čo hovoria dopravní inžinieri, že križovatka pod zámkom a križovatka Jesenského Iskrova sú vo veľmi blízkej vzdialenosti. Sú to obidve priesečné svetlne riadené križovatky na tejto druhej, na Iskrovej ulici, dokonca tie semafóry nemôžu fungovať. Z dôvodu, že tie križovatky sú tak blízko od seba, že sa navzájom ovplyvňujú. To znamená, v čase dopravných špičiek sa autá hromadiace na križovatke Iskrova hromadia už aj v križovatke pod zámkom a tým pádom sa aj táto križovatka stáva nepriechodnou. Takisto použitie kruhových objazdov a nie priesečných križovatiek by spôsobilo, že by premávka bola plynulejšia a bezpečnejšia na celom tomto úseku. No a týmto navrhovaným riešením vlastne sa tie križovatky dostávajú zhruba do dvojnásobnej vzdialenosti od seba, čiže je predpoklad, že určite by sa navzájom neovplyvňovali a okružne riešené križovatky sú teda oveľa plynulejšie na cestnú premávku a bezpečnejšie ako priesečná križovatka. Čiže nesporný prínos by bol v dopravnom riešení, ďalší prínos by bol v zapojení teda Zámodského návršia.
Takto to bolo vlastne spracované v pamiatkovej zóne v územnom pláne mesta z roku 2004. No a v súčasnosti spoločnosť Hestink nám vypracovala takúto architektonickú urbanistickú štúdiu, aby ešte ďalej spodrobnila teda toto riešenie, aby tam vniesla aj nejaký architektonický názor, ako by tie priestory mohli vyzerať. V podstate to dopravné riešenie sa neodlišuje od riešenia pamiatkovej zóny, akurát tu ešte povedali, že časť zjazdu z toho Dobronírskeho mosta by bolo vhodné zahlbiť tiež pod zem, aby sa získal priamy peší prístup aj do bastiónu, ako do fortifikačnej stavby. Mnoho ľudí ani nevie, teda, že je to renesančná fortifikácia zámku z obdobia renesancie. No a takisto by sa dal dotvoriť ešte archeologicky alebo reštaurátorsky ten bastión, že by sa v dlažbe znázornilo jeho prepojenie s hradom zámku, takže návštevník mi získal takú ucelenú informáciu, že to patrilo niekedy k zámku. Ďalšia zmena je v trase terajšej Masarykovej ulice. Tá ulica by samozrejme úplne nezanikla, bola by to obojsmerná komunikácia, ktorá by slúžila ako výjazd z námestia, z komunikácie po západnej strane námestia a takto by sa zapojila do toho stredného dopravného okruhu mesta, ale takisto by slúžila aj ako viac do podzemného parkovania. V tejto časti v južnej, niekde oproti Polane, v tej južnej časti námestia je navrhnuté aj podzemné parkovanie s kapacitou zhruba 170 parkovacích miest, čiže tá komunikácia smerom od Zlatého potoka by slúžila len ako na príjazd do toho podzemného parkoviska. Takisto by tá diaľ mohla premávať teda mestská hromadná doprava po západnej strane námestia a pokračovať ďalej na obchvat. Poprosím ďalší obrázok. Súčasťou tejto architektonickej štúdie teda je dotvorenie jednotlivých tých mikropriestorov námestia alebo štvrtej etapy námestia. Pred Polianou je tu teda navrhnuté, že by to bolo doložené zhruba v rovnakom rastri dlažby, ako je tomu na predchádzajúcich etapách námestia. Vznikli by tu ďalšie zazelenené plochy. V rámci tých ploch by boli dva výstupy z toho podzemného parkovania priamo do námestia. Takisto by tu boli dodržané kompozičné princípy z predchádzajúcich etáp. Viete, že máme takú kompozičnú osť v dlažbe, ktorá prepája symbol cirkevnej a svetskej moci Zvolenský zámok s kostolom svätej Alžbety ako najväčším stredovekou pamiatkou o Zvolene. Takže tá kompozičná osť by pokračovala až k zámku, potom závorkom návrší. Doplňané by boli aleje stromov po námestí, ktoré by zachádzali až do Masarykovej ulice, popred bývalé kino Žilina, popred Nespomu. Pôvodne štvorkruhový úsek Masarykovej ulice by sa mohol zmeniť na dvojkruhový, doplnený by bol pešimi a cyklistickými chodníkmi. Zámocké návršie by mohlo byť zapojené do námestia tiež ďalšími chodníkmi po vrstevnici, doplnenými mobiliárom, hlavičkami, vodnými výdermi, tak aby bol výhľad na námestie a naopak z námestia na zámocké návršie, aby mal teda funkčné využitie. Takisto by sa dal architektonicky dotvoriť priestor barbakanu, možno aj nejakými replikami historických zbraní, aby evokovali pre návštevníkov, že to bol bastión, nie barbakan, ale že to bol bastión v minulosti. No a vyriešené je teda to podzemné parkovisko v kapacite 175 parkovacích miest. Poprosím ďalší obrázok. Tu je teda schéma toho podzemného parkoviska pod námestím. Smerom od železničnej stanice vchádzame rampou, smerom od Iskrovej ulice vchádzame rampou. Tu sú vlastne tie dva schodiskové objekty, ktoré ústia rovno smerom do námestia. Celé toto architektonické riešenie je teda podporené takými fotorealistickými vizualizáciami. Poprosím ďalší obrázok. Ja by som asi zhasol svetlo a som lepší. Bude to dosť tmavé. Tu je teda obrázok, ako by to mohlo vyzerať z toho zámockého návršia. Tak to vidno slabo kompozičná os, prepájajúca Zvolenský zámok z námestí. Tu na vidno tie vstupné rampy do podzemného parkoviska. Tu na sieť chodníkov po vrstevnici s vývermi, s lavičkami. Poprosím ďalší obrázok. Takto by to mohlo vyzerať. Nočný pohľad, všetko samozrejme nasvietené ako v predchádzajúcich etapách, ale je stromov od spodu, ďalší pohľad. Toto je križovatka kruhová, ktorá by vznikla teda
križovatka ulic Iskrova, Jesenského a Masaryka. Vidíte, že ten preložka Masarykovej prichádzala smerom od parkoviska pod zámkom. Aj to parkovisko by sa zrušilo, ale náhrada je 175 parkovacích miest pod námestím. A takto by vlastne sa zapájala tá doprava do tej okružnej križovatky. Ďalší obrázok, slabo vidno to je v noci, ďalší obrázok. Toto je pohľad námestia na ten Zvolenský zámok, pokračovanie kompozičnej osy, doplnenie mobiliáru na Zámockom návrši. Ďalší obrázok, ale je to ďalší obrázok. No, toto je pohľad na Masarykovú ulicu, ktorá by sa zúžila, dali dva jasné pruhy a tady to by sa už vchádzalo len do podzemného parkovania vlastne pod zámkom. Poprosím, ďalší obrázok. Ešte ďalší. Toto je podľa mňa veľmi zaujímavý obrázok. Tu je obrázok teda ako z toho už obchvatu preložky Masarykovej ulice, kde ideme južne od zámku, tu nás sa nachádza železničná trať a vlastne tu by vzniklo nové mostné pole na terajšom moste Dobronivská. Predpokladáme, že veľké zásahy do jesliúceho rekonštruovaného mosta by to nemuselo znamenať, aby sme neničili to, čo bolo rekonštruované v predchádzajúcich obdobiach. Je potrebné posunúť tento jeden pilier, vlastne to už je zemný pilier a vytvorenie nového mostného poľa, kde by ten podchod po ten jesliúci most sa prepichol a pokračoval by okolo Zámockého návršia. A tu je vlastne tá križovatka tvaru T, odkiaľ by sa napájali tie autá smerom do sídliska Sekier a z iných častí mesta. Podľa môjho názoru takýmto spôsobom by sa neuškodilo ani bastiónu, práve že možno viac návštevníkov tým, že by premávalo po tom obchvate, by ho začalo vnímať tú fortifikačnú stavbu, mohol by sa, alebo plánuje to, aby sa tiež rekonštruoval a bol by ešte pohľadovo viac vnímaný, ako je v súčasnosti. Ďalší obrázok, ešte ďalší poprosím. Takto by to mohlo vzniknúť na tom bastióne, ktorý v súčasnosti málo využívaný. Zase by tam mohli pribudnúť spevnené bloky, pešie priestranstva pod zámkom a ako som pravil, možno by nejakou náznakovou rekonštrukciou mohol symbolizovať aj tú fortifikačnú stavbu, ktorú v minulosti mal. Ešte tam jeden nočný. Ďakujem. Takže táto, cieľom tejto urbanistickej štúdie bolo spodrobniť a architektonicky doriešiť vlastne riešenia z územného plánu pamiatkovej zóny a územného plánu mesta. No a opätovne by sme teda túto architektonickú štúdiu chceli použiť na spracovanie ďalších stupňov projektových dokumentácií. Pán primátor má informácie, že by bolo možné využiť v nasledujúcich rokoch znovu eurofondy na to, alebo finančné prostriedky, takže cieľom našim je mať aspoň ucelené architektonické riešenie a vedieť, ako postupovať v ďalších stupňoch projektových dokumentácií. Čiže táto architektonicko-urbanistická štúdia by bola použitá znova ako podklad v prípade, že začneme spracovávať ďalšie projektové dokumentácie pre riešenie tohto priestoru. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči.